Každý deň za rána ožíva krajiny panoráma. To po tmavomodrej noci, ktorá mala naše sny a krajinu vo svojej moci. Prebúdzajú sa lúčne kvety, nebeca, budia sa aj nebesá. A v údolí riečky Litavy Lona začína deň dýchať znova. Cesta na vrch suchý je plná pútnikov, aj keď prší. A ja sa obávam, keď nad krajinou preletel havrana čierny tieň, ale krajina mi vraví, neboj sa, to bol len prvý zimný srieň. Vzdialené mraky sú len poslom iba zdanlivé kalamity a turistov lákajú aj talianské Dolomity a doma majú maliari tiež bohato na výber. Choč, Sitno, Čertovicu, aj Ďumbier. Objatí krajiny sme takmer nevinní. A s dotykmi Matky Zeme sa dobre drieme. Krajinu maliar s pokorou putuje a do jeho duše vôňa krajiny tížko vstupuje. V krajine rodia sa obrazy, ale aj vášne a túžby. V krajine žijeme aj my, všakovakí ľudia. Krajina, ako naša dobrá mama, nám takmer všetko s ochotou dáva. A to nie len za každého rána, ale vždy, keď sa otvára krajiny, ale aj života a ľudskej lásky. Slávnostná rána. Karneval a láska, na tvári tajomná maska, slávnosť, oslava a fantázie odvaha. Karneval v Benátkach v slávnom meste, karneval na ľudskej ceste. Karneval aj v nahej ľudskej duši, aj v obločenom karnevalovom tele, po zime a jari, aj v benátskom lete, však to viete. Počas karnevalu plánu dievčat a žien akty. Až sa z toho zbláznia aj chladné fakty. Keď karneval rozkoší a vášni po lagúne pláva, gondolier si len spieva a je márna sláva. Karneval a z maskou je každý človek iný. Aj ten hriešnik a jeho pestrofárebné viny. Aj tá pulčinela, ktorá tak toho veľa chcela. Aj tá sladká kolombína, ktorá si hovorí, nalejem si ešte pohár vína. Veď aj ja som na karnevale iná. A krása je moje úprimné znamenie, ale aj moja úprimná vina. Tancuje ďalej kolombína. Prepletené myšlienky a prepletené jej úžasné údy. Nech to Pán Boh súdi. A ak ty na pláži, pozrite sa na tieto obrazy. Veď karneval je bez zábran. Vysoké je benátske nebo. Karneval je so mnou aj s tebou.